Vítam vás medzi nami, milí priatelia, a som veľmi rada, že po mojej pravici môžem privítať taktiež Janku Hluchu, ktorá robí u nás v Dobrotéke Iris diagnostiky, na ktoré sa môžete prihlásiť. A ja by som v tomto videjku veľmi rada Janku vyspovedala, aby nám porozprávala trošku viac o tejto úžasnej diagnostickej metóde. Jani, ahoj. Ahoj, Danka. Prosím ťa pekne, čo to teda vlastne tá Iris diagnostika je? Čo môžu zákazníci očakávať od tejto diagnostiky? Iris diagnostika, alebo tiež správne označovaná iridológia, je v podstate diagnostická metóda, ktorá odhaluje najmä príčiny zdravotných problémov, teda ktorá odhaluje to, odkiaľ naše zdravotné problémy, ktoré niekde na povrchu pociťujeme, pramenia. Častokrát táto diagnostická metóda dokáže odhaliť príčiny alebo teda problémy oveľa skôr, než ich nejako pociťujeme na našom fyzickom tele. Skúma sa v podstate oko ako celé, čiže tým pádom v podstate robíme tú diagnostiku na tej fyzickej úrovni, ale aj to, čo nám v podstate už hovorí duša. Tak ako sa hovorí, oko je zrkadlom do duše, takže presne tá duša nám to tam odhaluje cez fyzično. Povedz nám prosím ťa aj tak pragmaticky, v čom spočíva tá diagnostika, keď zákazník príde sem do predajne, príde na vyšetrenie, čo môže očakávať? Pretože častokrát vôbec netušia, čo sa s ním bude diať, či to bude bolieť, nebude, čo bude prebiehať. Jasné. Určite to neboli, toho sa bať netreba, chvíľočku posvietím do očí. V podstate tá diagnostika prebieha v takých určitých fázach. Na začiatku vždy si spravím vstupný rozhovor, kedy sa opýtam toho človeka, čo v podstate ho trápi, s čím za mnou on prichádza, pretože ja potrebujem vedieť ten jeho subjektívny pocit. To, čo on vníma, to, čo on cíti ako to najdôležitejšie pre seba. Následne potom si samozrejme urobím fotky očí, kde len nafotím jedno oko, pravé, druhé oko ľavé. Vždy fotím aj bielka, čiže fotím z dola, z hora a teda celé ako také. No a následne prevediem diagnostiku. Takže si očka fotím do počítača, teda hodím do počítača a diagnostikujem. Samozrejme klientovi vždy ukazujem na tom oku, čo sa deje, ako to môže tam on vidieť, vnímať a takisto si to potom môže aj on sledovať u seba na očiach, keď teda má záujem sa nejako pozorovať. Kvôli čomu sa musia tie očka odfotiť a potom dávať do toho počítača? Prečo si ty nemôžeš to oko pozrieť napriamo? Pozerám si ho aj napriamo lupou, ale čo sa týka tej fotky, tak ona dokáže oveľa detailnejšie zachytiť to, čo sa v tom oku deje, pretože na tou lupou môžem niečo prehliadnúť. A častokrát potrebujem to oko mať zväčšené, aby som zachytila aj malú bodku, alebo aj nejaké malé podráždenie, alebo čokoľvek, akýkoľvek malý výkyv. A hlavne, ďalšia vec, viem si to potom následne kontrolovať. To znamená, že keď príde niekto ku mne druhýkrát, tak si to viem porovnať, ako sa ten stav vyvíja, kde sa čo mení a môžem mu to takisto ukázať. Ja môžem potvrdiť, že naozaj tie zmeny sú tam viditeľné a pre nás bežných laikov, ktorí sa s tým nestretáme často alebo vôbec, je to veľmi prekvapivé, že oko sa dokáže meniť a aj farebnosť, aj jasnosť, ostrosť tam tých jednotlivých kontúr a toho tam členenia, alebo ako to nazvať. Je to veľmi zaujímavé a pokiaľ sa prihlásite, prídete prvýkrát a potom na kontrolu, tak môžete tie zmeny vidieť aj u seba, pokiaľ budete dodržiavať predpísanú kúru. A vlastne tým sa dostávam k ďalšiemu bodu, čo následuje po zdiagnostikovaní, keď zákazníka oboznámiš s jeho aktuálnym zdravotným stavom, tým, čo tam vidíš, tak následne teda prebieha moje poradenstvo. Osobné poradenstvo, kedy zákazníkovi vždy poviem, odkiaľ je potrebné začať, s ktorým orgánom alebo s ktorou sústavou, ktorú treba posilňovať. No a samozrejme to sa teda odporúčam nejakú kúru, či už na úrovni bylín, alebo teda nejakých bylinných prípravkov, ale takisto životospráva, to znamená strava, pohyb, alebo teda nejaké zmeny v tom živote. No samozrejme sa na človeka trošku pozeráme z numerologického pohľadu, takže potom poviem aj do nejakých tých osobnostných črt a zmeny tej psychike alebo psychosomatike, no a plus teda pozerám sa aj z pohľadu elementu. Takže urobím taký celostný komplex, celostný pohľad na človeka a odporúčam, čo s tým má robiť na všetkých úrovniach. Áno, lebo je veľmi dôležité dostať aj nejaké odporúčania, nejaké rady, čo s tým ďalej. Častokrát človek býva zahltený, keď sa dozvie tak veľa informácií naraz. Mimochodom, táto diagnostika prebieha 3/4 hodinku, alebo teda treba si rezervovať aspoň tú 3/4 hodinku na to sedenie. A tým, že dostane tak veľa informácií, poznatkov o sebe, môže byť trošku sa ocitnúť aj v chaose a nevedieť, ako ďalej postupovať. Tak je úžasné, že Janka potom odporúči jednak, aké zmeny v živote urobiť a taktiež aj čo užívať, aby sme si pomohli, pretože málo kedy to dokážeme len tak tým svojim vlastným nastavením, presvedčením, treba si aj nejakou tou hmotnou formou dopomôcť. Áno.
Tu by som rada povedala to, že častokrát ľudia prídu ku mne a povedia, už som skúsila to a teraz skúšam ono. Áno, ste posledná nádej. Ale častokrát sa stáva, že ľudia vyskúšajú jeden prípravok, druhý, tretí. Častokrát sa možno trošku vylúčujú alebo nejakým spôsobom nejdú úplne v takomto komplexe systéme. Takže práve toto je super to, že tam vidím, že toto je to najakutnejšie, to treba riešiť, toto je niečo chronické, čiže tu musíme pôsobiť dlhodobo. A tuto je potrebné napríklad pôsobiť výraznejšie, tie dáta tam niečo silnejšie. Takže tam pri tej iris diagnostike to krásne vidno potom. A veľakrát zákazníci prídu aj s tým, že majú nejaký problém, ktorý cítia fyzicky na tele a musíš im aj vysvetľovať, že tá príčina je trošku niekde inde a ideme sa zamerať na inú sústavu, iný systém, iný orgán, ktorý vlastne sekundárne nám opraví ešte tieto ďalšie 3 problémy, ktoré ten zákazník má alebo pociťuje ako nepríjemné a zaťažujúce. Dobre, Jani. A ešte by som sa rada vrátila k tomu, čo vlastne všetko dokážeš v tom oku identifikovať, diagnostikovať, zistiť a či je niečo, čo nevieme zistiť? Samozrejme. Čo sa týka teda tých očí, tak na bielku sledujeme cievky, ktoré sú tam a tie nám ukazujú v podstate na oblasti, ktoré sú slabšie alebo ktoré sú zapálené, alebo cievny systém, kde je nejak slabší, alebo nervový systém, alebo lymfatický. Toto je v podstate to, čo dokáže odhaliť už aj medicína, klasická medicína, nejaké zobrazovacie jednotky alebo prístroje. Potom sledujeme dúhovku. Dúhovka, tá nám farebná plocha, tá nám zobrazuje to, čo sa na tom orgánovom poli deje. Tu je tých možností, čo sa dá vidieť naozaj veľmi veľa. Od žalúdka, jeho stavu slizníc, potom napríklad vredy na žalúdku prekonané, akutné, alebo teda také, ktoré prebiehajú. Potom okružná zóna, to znamená čreva, tvar čriev, alergické reakcie čriev, zloženie toho mikrobiomu čreva, alebo to, čo sa v tých črevách v podstate deje alebo nedeje. Takisto tam viem odhaliť, či sú tam nejaké kvasinkové ložiská, alebo teda nejaké parazitálne ložiská v tráviacom trakte. Následne, keď sa premiestnime na orgánové pole, tak tu vidno rôzne zápaly, podraždenia, oslabenia, či už genetické oslabenia, alebo aj oslabenia dlhodobo získavané. Takisto tam v podstate vidno nejaké ložiska baktérií, patogénov, toxínov, alebo teda nejaké cysty, ktoré sú lokalizované na konkrétnych miestach. Vidno tam potom podraždenie nervových vlákien, nervového systému, oslabenie jednotlivých orgánov, hormonálnu sústavu. Takže naozaj ako tých neduhov, ktoré sa tam dajú zachytiť, je veľmi veľa. Potom, čo sa tam teda nedá zistiť, tak väčšinou to sú odoperované orgány, pretože tam sa vypína nervový systém a cez ten nervový systém sa prenášajú tie vzruchy práve do toho oka. No a taktiež sa tam nedá určiť konkrétny vírus, konkrétna baktéria alebo konkrétny patogén, čo však pre mňa nie je úplne podstatné, pretože je dôležité, že to tam nemá čo robiť. Tiež sa v podstate nedajú určiť konkrétne diagnózy alebo nejaké teda konkrétne, aby som nepovedala, že teraz toto je presne nejaký non-Hodgkin alebo podobne. Čiže to sú také naozaj situácie, ktoré sa nedajú určiť. Ale napríklad krásne vidno štítnu žľazu. Nerovnováhu funkcie štítnej žľazy, čo častokrát ani lekári neodhalia. Častokrát tam je diagnóza bude zvýšená funkcia, znížená funkcia, ale to očko nám krásne ukazuje, keď je tá štítna žľaza v nerovnováhe. Rôzne hrčky, autoimunitné zápaly, podraždenia, takže tam naozaj to neurekom. Ty si spomínala hlavne ten vnútorný náš systém, ale taktiež aj kostra alebo nejaké prejavy na koži, to sú vždy vlastne pôvodom znútra. Ale viem, že to si napríklad nespomínala tie kosti, kĺby, tak tiež vidíš, pýtaš sa, či ľudí náhodou hlava neboli, lebo už tam vidíš nejaký ten pôvod, to ložisko. A ešte by som sa rada vrátila aj k tým vírusom, baktériám, že konkrétne, alebo teda parazity nevidíš, okrem asi kvasiniek, ale vidíš tam, že niečo sa tam deje, že je tam nejaké bakteriálne ložisko. Aj keď nevieš toho konkrétneho parazita pomenovať, ale teda dôležité je povedať, že ono to tam vidno je na tom oku, na tom orgáne, že sa tam niečo deje a treba to riešiť. Dobre. Presne tak je v hrubom čreve, napríklad alebo teda v tých črevách na konkrétnych miestach krásne vidno, kde sú tie baktérie alebo teda tie parazity zahniezdené, či sú tam aktívne, či sú neaktívne, či žijú, do akej miery to črevo nafúkuje alebo teda rozťahuje, teda do akej miery sú produkované plyny. Takže tam to krásne vidno, že presne vždy, keď teda aj tomu človeku poviem, že tuto vám to črevo nafúka, že áno, však to ma presne boli, to ma pícha. Takže je to tam krásne vidieť. Aj prekonané nejaké úrazy?
Áno, to mechanické poškodenie takisto vidno to krásne na bielku, hlavne teda na bielku, kde nám to zobrazujú cievky, ale vidno to aj na tej dúhovke, častokrát ako nejaké oslabenie alebo teda prekonané problémy. Čo sa týka toho pohybového aparátu chrbticu vidno na zreničke, na tej našej čiernej Dokonca vám povie presne ktorú čas aj stavec asi, áno, že? Dá sa aj stavce, keď je naozaj že kvalitne vidieť, tak sa dá presne povedať minimálne tak rozpätie, že napríklad L3, L4, alebo to je krčná chrbtica. Spazmy, takisto veľmi dobre vidno, to znamená stuhnutie svalstva okolo chrbtice, alebo teda stuhnutie svalstva klbov, či už je to ramenný klb, bedrový klb. Takisto, keď je krčná chrbtica alebo nejaké migrény, tam sa dajú krásne odhaliť, že či sú teda z krčnej chrbtice, či sú odtravenia, žalúdok, žlčník, alebo toho hormonálneho pôvodu, alebo je tam problém s prekrvovaním, alebo teda cievnym systémom. Ten cievny systém takisto vidno krásne, že kde sú napríklad nejaké aneurizmy, alebo teda hrčky na tých cievkách, alebo kde sú nejaké blokácie tých ciev, či dokonca kvornatejú, teda zvápenatevajú, alebo či tam je nejaká zápalená žila cieva. Takže je toto krásne vidno na tom bielku. Geniálne. Dobre, a ešte by som sa rada vrátila k tým odoperovaným orgánom, že ty tam nevidíš, že ten orgán tam nie je, ale taktiež tam vidíš podráždenie, vidíš, že tam nie je niečo v poriadku, s tým, že potom zákazník ťa informuje, uvedie na pravú mieru, že ten orgán už vlastne nemá, ale taktiež sa to zobrazí na tom oku, že áno, pokiaľ tá operácia prebehla úplne v poriadku a že to telo to prijalo, tak častokrát sa stane, že ani nemusí byť nič vidno. Ale ako náhle vidím, že tam je nejaké podraždenie, to znamená, že to telo nie je s tým úplne v poriadku s tou operáciou, alebo ešte to miesto nie je dostatočne zotavené a môže spôsobovať potom problémy v iných sústavách alebo v iných orgánoch. Takže a zase na druhej strane je veľmi dôležité povedať to, že aj keď sa ten orgán odoperuje, tak tá energetika jeho tam zostáva. Častokrát sa mi to stáva pri žlčníku alebo pri vaječníkoch, že naozaj teda mi klient alebo klientka povedia, že už ho tam nemajú, alebo ich tam nemajú, ale tá energetika tam stále je a stále tam vidno, že tam ten orgán bol slabší a že teda to miesto okolo je podráždené, alebo že to tam vplýva napríklad na tú oblasť krížovej chrbtice, alebo zase na oblasť žlčovodov a pečene. Vidíte, ako rýchlo rozpráva, koľko informácií dokáže za tak krátky čas vysloviť a mne už nabiehajú myšlienky. Napadlo mi ešte, čo sa týka stresu, prekonaných traum. Častokrát už človek ani nerieši možno tú danú vec, ale niekde ju potlačil. Tá trauma sa tam taktiež z minulosti zobrazuje na oku. Toto tiež viem, som započula veľakrát, že si so zákazníkmi riešila. Je geniálne, ako sa to dokáže cez to oko premietnúť. Ale aj aktuálne stresové stavy taktiež vieš vidieť. Ale to už aj pocítime na sebe, ale možno niekedy to potrebujeme počuť od niekoho druhého, že máš veľký stres, máš veľký tlak, rieš to a treba to riešiť, lebo sa to zobrazuje na oku v podobe stresových kruhov. Niekedy to treba zvedomiť, lebo ľudia si častokrát neuvedomujú, že ten stres v sebe potlačajú dovnútra. Stáva sa mi to hlavne pri mužoch, keď poviem, že máte tu silnejšie stresové kruhy, tak on povie, ale ja stres nemám, ja ho nevnímam. Nevníma ho možno v tej fyzickej alebo teda takej tej vedomej úrovni, pretože muži sú takí, že naozaj do toho výkonu a riešia situácie, kdežto my ženy si to viacej pripúšťame, tak tam im to častokrát treba zvedomiť, že áno, ale tuto to vidno. Na tých očiach krásne vidno stresové kruhy, aj také, ktoré sú vlastne aktívne, alebo ktoré sú nejako prekonané, alebo kde vidno, že napríklad tuto ten stres v minulosti robil nejaké problémy. Pozor, pokiaľ príde a objaví sa, tak opäť môže byť problém. Takisto vidno, kde sa vybíja adrenalín, a to znamená, že tam, kde sa vybíja adrenalín, tak daná oblasť sa výraznejšie teda oslabuje. Čo sa týka traum, tak tie sa trošku zase inak zobrazujú. Tam väčšinou je to takým nástrekom a tiež tam krásne vidno, že napríklad prekonal ten človek nejakú traumu alebo teda niečo výraznejšie, čo zanechalo následok na konkrétnom orgáne. Čiže dá sa presne povedať, že ktorý orgán bol práve tou traumou zasiahnutý. No a potom sú tzv. Tie pigmenty, ktoré častokrát ľudia teda majú v očkách a myslia si, že im to môže zhoršiť zrak a podobne. Netreba sa toho ako na tej fyzickej úrovni vôbec báť, ale ten pigment znamená, že tam je nejaký program. Pigment, to sú také bodky na dúhovke, hej? Také škvrnky, fliačiky. Presne tak. A vždy tiež zobrazujú v podstate program, ktorý sme si buď zdedili od niekoho z našich predkov, alebo ktorý sme si nejak nadobudli počas života a ešte si ho živíme a nejako rozširujeme. Samozrejme, keď máme nejaké programy, tak tie orgány začnú inak pracovať. Začne sa meniť chemizmus a tým, že sa mení chemizmus, tak aj celý ten orgán potom mení svoju činnosť. Takže väčšinou sa buď oslabuje, alebo sa podráždi, alebo sa nejakým spôsobom pomaličky vypína.
Dobre, čo sa týka nejakých ešte nepociťovaných ochorení, potiaž, diagnóz, viem, že aj tu vieš už predpovedať vopred, čo ten človek možno ucíti za nejaký čas a veľakrát sa tu už aj v praxi potvrdilo, že si sa opýtala, treba, neboli vás práve rameno a nie, a o 2 týždne už ti volali, že ako ste vedeli a podobne, tak... Taktiež, aj skús nám o tom niečo, prosím. No, tomuto, čo sa tohto týka, to je presne to, čo viem, že tá dúhovka zobrazuje to, čo sa už v tom tele deje, ale my to ešte na fyzickej úrovni nepocítime. To sa častokrát deje to, že ja tam vidím nejaké podráždenie. Veľmi často to býva buď v gynekologickej oblasti, alebo tam vidím nejaké podráždenie sliznic a ten človek to nepociťuje. Aj čreva, častokrát ako alergické reakcie. A mne nič nie je a ja nič nemám. Ale potom za 2, za 3 týždne už mi volajú, že áno, už to tam teda je vidieť. Takže toto je úplne úžasná metóda a technika na to, ako v podstate predísť nejakým tým prejavom na povrchu a ten orgán začať liečiť alebo teda posilňovať oveľa skôr, než sa to prejaví. Alebo než teda postihne ďalšie oblasti. Ono, tá duhovka krásne zobrazuje akúkoľvek zmenu. Častokrát tam máme napríklad nejakú genetiku, máme geneticky oslabenú obličku, ale nič sa nedeje. Ako náhle ja tam vidím už nejaké zmeny, nejaké podraždenia alebo teda nejaké aktivity, tak viem, že toto oslabenie sa aktivovalo a treba tomu orgánu venovať zvýšenú pozornosť. Jani, čo je také, čo ľudia často opomínajú alebo si neuvedomujú ani, že to majú a že by to mali riešiť? Čo je to, čo ty cítiš zo svojej praxe, že ľudia často tak odsúvajú nejako alebo neriešia? Veľmi častokrát je prehliadaný lymfatický systém. To sme už teda aj v našich webinároch preberali, že je to systém, ktorý je potlačaný trošku do úzadia, ale zároveň je veľmi dôležitý, lebo je teda súčasťou imunitného systému a tej detoxikácie. Ale napríklad na tých očkách sa krásne zobrazuje ten lymfatický systém. Či už je to napríklad nejaká jeho blokácia alebo konkrétne podráždené lymfatické uzliny. To je úžasné, ako to tam vidieť. Presne konkrétne uzlinky. Alebo teda nejaká slabšia činnosť alebo zanesenie tých lymfatických uzlín ako takých a zároveň potom napríklad aj preťaženie sleziny alebo teda preťaženie cievneho systému, ktorý s ním súvisí. Takže toto veľmi pekne vidno hlavne teda u modrookých očí alebo modrookých ľudí, ale vidno to aj u tých hnedookých, aj keď tam troštičku viacej musím vždy pátrať, ale dá sa aj tam tá lymfa krásne odhaliť. A čo iris diagnostika a deti? Detičkám sa dá tiež robiť? To je tiež častá otázka. Dá sa. Samozrejme dá sa. Pokiaľ to dieťatko príde a je schopné dať si odfotiť oči, tak nie je s tým problém. Najmladšiu klientku sme mali tuším okolo 2 rokov, tam bola zrovna tu. A môžem povedať, že nie je to problém, pokiaľ je to dieťatko také, že spolupracuje. Samozrejme malým babetkám sa nedá, to som skúšala aj len lupou pozrieť do očí, oni si nepustia. Tam sa to ešte strážia a chránia veľmi, ale už tie väčšie detičky nie je problém. Takže od tých 2 rokov vyššie úplne v pohode, pokiaľ je ochotné spolupracovať. Dobre, a keď ti príde takéto malé dieťatko, 2-3 roky, vieme, že veľa produktov je odporúčaných na užívanie až od 3 rokov. Ako potom riešiš situáciu? Je to tiež individuálne, tak častokrát riešime hlavne stravu a riešime psychosomatiku. A veľmi často je potrebné riešiť hlavne rodičov v takomto prípade. Naozaj tie malé detičky preberajú všetko zo svojich rodičov a či už je to aj, alebo teda starých rodičov a z toho prostredia, v ktorom existujú a žijú. Takže tam častokrát stačí, že tí rodičia začnú robiť zmeny na sebe a to dieťatko sa takisto zmení. Ono dá sa aj tými bylinami, samozrejme aj u týchto menších detičiek trošku, tam závisí vždy od toho, pokiaľ tí rodičia sú ochotní povoliť. Ale dá sa stráva, psychosomatika a teda úprava celej životosprávy. Veľakrát sa to, myslím, aj potvrdilo, keď prišlo nejaké dieťatko a malo nejaký zdravotný problém. Tak si párkrát brnkla na tú citlivú strunu u maminy, lebo väčšinou maminky chodia s detičkami, že sa tam niečo udialo, deje v rodine a trafila si. No, tak možno, že aj porozmýšľať, ako by ste dokázali zmeniť to prostredie domáce pre to dieťatko a vlastne aj svoje vlastné. Áno, tie ženy častokrát zotrvávajú v situáciách, kde aj deti trpia. Áno, upratať seba a tým pádom upracujeme aj to dieťatko, pretože naozaj tie detičky do tých 5 rokov sú veľmi naviazané na tých rodičov, hlavne teda na tie maminky. Takže tam, čo maminka prežíva, tak dieťatko to zobrazuje niekoľkonásobne intenzívnejšie. Jani, a čo operácie očí? Môžu aj ľudia, ktorí absolvovali nejaké operácie, pri ktorých napríklad nevieš sa do toho oka pozrieť, alebo nevieš identifikovať tie ochorenia, pri ktorých naopak je to úplne ľahké, jednoduché?
Čo sa týka tých operácií očí, pokiaľ tam naozaj nie je nejaký vážny zásah a že ten človek nedokáže mať tie očká otvorené alebo nedokáže alebo teda intenzívnejšie reaguje na svetlo, tak tam nie je žiadny problém, pretože väčšinou tie očka sú operované tak, že vlastne do tej dúhovky sa nezasahuje. A keď sa aj zasahuje, tak ono to na tom oku vidno, že tam tá operácia prebehla, ale orgánové pole nám to nemení. Takže je to úplne v poriadku. Veľmi často chodia ľudia s operáciou šedého zákalu, zeleného zákalu alebo teda nejaké nápravy dioptrií, takže vôbec sa netreba toho báť. Samozrejme neodporúčam prichádzať hneď po operácii, pretože tedy tie oči sú oveľa citlivejšie a ja si do tých očí musím zasvietiť, takže určite to nie je možné, aby teda som ich presviečala, že musia tie očká držať otvorené, ale už po tej rekonvalescencii úplne v poriadku. Čiže laserová operácia očí kvôli dioptriám úplne v pohode. Dobre, a tí, čo nosíte okuliarky alebo kontaktné šošovky, skôr lepšie povedané, treba si ich sňať pred vyšetrením, takže ideálne prísť bez šošoviek. Pretože... Alebo s krabičkou, do ktorej si šošovky odložia. Áno, je to veľmi dôležité, pretože tá kontaktná šošovka samozrejme trošku akoby zahaluje to očko a skresluje diagnostiku. Sama to viem, lebo tiež teda nosím kontaktné šošovky, takže som to testovala na sebe a je tá fotka úplne iná so šošovkami a úplne iná bez šošoviek. No a ako si sa vlastne dostala k tej iridológii, Jani? No, životným príbehom, nakoľko teda robím poradkyňu už dlhší čas a hľadala som takú metódu, ktorá by mi povedala dosť pravdivo, alebo teda ktorú by sa nedalo nejak obísť a ošidiť, čo väčšinou niektoré tie prístroje sa dá, tak som stále hľadala, stále ma to ťahalo práve týmto smerom. Až proste prišla situácia, kedy som si povedala, že idem do toho. A začala som si to teda študovať najskôr v knihách, potom som bola prihlásená na jeden jednodňový kurz. Našťastie ten kurz sa zrušil, takže som bola nútená hľadať niečo iné, inú alternatívu a dostala som sa k môjmu učiteľovi Ľubomirovi Janošovi do Bratislavy, kde som teda absolvovala individuálne školenie, individuálny výcvik. Môžem povedať, že som dodnes šťastná a vďačná, že som sa rozhodla a naozaj pre mňa tá iris diagnostika každý deň prekvapivá alebo každý deň teda prináša niečo nové. Takže takým môjim životným príbehom tým, že ja som sa snažila hľadať pomoc aj svojej rodine a sebe a zároveň čo najintenzívnejšie a čo najcielenejšie pomáhať klientom, ktorí ku mne chodia. Väčšinou to začína tým príbehom u seba, že hľadáme riešenia pre seba a potom vlastne z toho vyplynie alebo rozvinie sa to v takú pomoc pre naše okolie, pre ostatných. A ja musím povedať, že to robíš veľmi dobre a potvrdzuje to aj stále narastajúci záujem našich klientov, ktorí sa prihlasujú na iris diagnostiku. V podstate neriešime žiadne aktívne reklamy ťažké a ľudia sa k nám prihlasujú sami na základe odporúčaní alebo na základe toho, že niekto, kto už iris diagnostiku absolvoval, ich poslal k nám, aby sa objednali. Takže aj vy ste vítaní, pokojne sa na nás obráťte telefonickým mailom, dáme vám termínik a môžete sa s Jankou stretnúť osobne, nech si posvietí na tie vaše očká. Teším sa.